technickú prípravu a zároveň sme aj povďační nebeskému Otcovi za tento krásny čas, hoci celú noc pršalo a zdalo sa, že tu nebude toto stretnutie. Aj pani Lačiaková, keď prišla sem, hovorila, že bude veľmi zima, ale ja si myslím, že ešte sa bude potiť, keď tu nám bude stáť. Na začiatku chcel by som privítať pri týchto oslavách 880. výročia prvej písomnej zmienky o našej obci Brestovany a 90. výročia od narodenia spisovateľa Jozefa Nižňanského. Chcel by som privítať v prvom rade nášho nám dobre známeho priateľa Juliusa Pántika. Tá taška neznamená, že už chce odísť od nás aj z tejto obce a všetko, ale že práve z tej taške priniesol veľa pre nás človek. Nie hodnot nejaké šeky alebo nejaké, ale hodnoty duchovné, ktoré... Vítam tu pani Darinu Lašiakovú. Ktorá ešte pred 3-4 týždňami nevedela, že je svoju Brestovaní, ale vďaka majstrovi Pántikovi prišla sem, hoci dnes bola pozvaná aj na jednu veľmi lukratívnu svadbu, tak to môžem povedať aj lukratívnu svadbu, ale tam len zaspívala a povedala ďakujem za pohostenie, ale ide do Brestovia. Neviem, či ste to povedali, ale pekne to znie. Ale myslím, že ste to tak povedali. Vítam tu pána profesora Stankovského z Vysokej školy múzických umení v Bratislave. A potom vítam tu aj pána doktora Vladimíra Dobríka zo Slovenského rozhlasu v Bratislave. Priznávam sa, že tie prvé dve mená nebolo potrebné nejako sa učiť, pretože celý národ ich pozná. A tu som aj povedal pánu Dobríkovi, že ešte jeho meno sa treba trošilinku učiť, že ešte ho celý národ nepozná, ale verím, že postupom času, a keď bude častejšie do Brestovia, tak aj pán profesor Stankovský a pán doktor Dobrík budú známi aj v celom našom národe. Tak. Majster Pántik dnes o 7 hodine má v televízii nakrúcať Mladé leta. Presunuli celé natáčenie, alebo nakrúcať, neviem to, ako budem spraviť. Dobre. Nakrúcanie. Áno. Natáčanie. Pretočili neskôr, pretože on povedal áno, chcem byť tu predstavol. Ale dosť bolo mojich slov, nech sa páči, odozdávam vám. Najprv vám. Pán starosta prehovorí nakoniec, keď ešte potom aj nejaké tie kvietky, ale to už necháme tak. Vážený pán farár. Ľudia moji zlatí, by láska naša, aby nevyhnutnosť naša, lebo bez vás by ani naše slovo, ani naše vystúpenie, ani dosky, ktoré znamenajú svet, nič neznamená. Dovolte prosím, aby som sa prihlásil ako ten, ktorý tu nie je prvýkrát. Ale dovolte mi prosím, aby som sa prihlásil ako ten, ktorý si adoptoval svojho nevlastného, ale nie syna, ale človeka, ktorý prišiel, keď moja babenka umierala. Ktorý prišiel a moja babenka bola šťastná. On prinášal pokoj, lásku a prinášal aj Boha do mojej rodiny. Je to pán farár, ktorý neváhal a prišiel, keď ho potrebovala moja ženka. A chvala Bohu, žili sme dobre, žili sme pekne a nezabudnime ani na Bože prikázania. Dovolte mi preto poďakovať sa za všetko dobré a príjmite i toto naše vystúpenie, lebo viete, priateľstvo a láska je ohromný pomocník pre človeka.
zradil, keď som povedal Darinke, Vladkovi, chlapci, ideme, prosím vás, poďte so mnou, aby som nebol osilotený, bez váhania prišli hrať priateľstvo, hrať na krásny ľudia. Lebo viete, chcel by som sa prihovoriť pekne tejto dedinke, tým ľuďom, ktorí sa môžu pochváliť dnešného dňa, že 880 rokov je dôkazom tento kraj, táto dedinka toho, že tu žil a žije pracovitý človek, ktorý patrí k našej milovanej vlasti. Som veľmi rád, že môžem povedať pánu farárovi, ďakujem za všetko krásne, za všetko ľudské, za všetko božské, ktoré priniesol do môjho domu, do mojej lásky, ktorej sa pohybujem až doteraz. Dovolte mi prosím začať naše vystúpenie domovnou bohu. Je predsa toto sviatok i nášho národa. Je toto výnimočný deň tohto národa, ktorý konečne dostal sám slobodný a môže dokázať, že naozaj patrí svetu a že ľudská spoločnosť mu má a môže otvoriť dvere do chora. I domovina moja má krásne, čo z hôr a dolí venie zrujila si a sluškami riek si ho vyzdolila, ako sa v nový prinedení milá. I líca tvoje kvitnú v kvete lúči, zdravie na poliach, v šírnych lánoch tučí, katerie tmavé pod Tatranskom lese, ja z očí tvojich kryštáľovom pese, čo pri pohľade všetkých žiare zvoja. Ty krásavica moja, cez lásku k tebe, na svet šírkaj. Cítim sa znova veselým a mladým pre tvoju pieseň, krásu tvojej jary. Tvoj život v ľude nikdy neskonalý. Odda si práce, sebaherný, vojak. Ty domovina. Áno, mám rád to svoje postrapatené hniezdo. Neexistoval by som bez neho. A toľkokrát mi v ňom býva dobre i zlo. Prichádzam do človečenstva z neho a ceze. Aj rubáš, v ktorom sa raz zjavím na poslednej ceste, bude utkaný z ľanu, zasiateho do tejto zeme. A ešte pred zásvetnou bránou si strasiem z neho jednu vrstničku prachu zvíreného na poslednej ceste po mojej zemi. Avšak nech mi v tejto chvíli domova dovolené povedať, že túžim zlietnúť na deň vyššie a vydať aspoň pár nesúvislých zvukov pod večnou a nekonečnou krempou človeka. Tieto slova napísal náš veľký básnik Milan Rufus a ja som si ich vypísal zo štyroch epištol vianočných, ktoré vyšli v 68. alebo 69. roku. Len pre vývodek. Málo. A myslím, že sú tak krásne a tak záväzné pre to, čo človek má a musí, že chce vzlietnúť vyššie, že chce podovzdať do svojho človečenstva viac, než doteraz podovzdáme. Lebo teraz to potrebuje národ, lebo teraz to potrebuje skutočnosť, do ktorej sa uberáme a kde je dosť chaos. Ľudia, zdá sa mi, že slova vždy vedel podovzdať viac, než o sa od neho žiadali. Keď ani táto reč dnes o
80. rokov. Nie krásnej a čičíkanej minulosti by sa mohla tu také krásne stvrdiť. Ďakujem všetkým pokoleniam týchto storočí za to, že tu siali, že milovali túto zem a že si milovali svoju matku. A tak mi dovolte priznať sa k tej láske materinskej, ktorá nám celkom určite dovoluje i cestu až na veky vekov. Lebo tam sa začína život, lebo v láske matky sa rodí svet. Od Ivana Krásna. Tam niekde v diaľke, v Čiernavých horách, dedinka biela púlica, pokojná, tichá. V jej starodávne vážneho vzhľadu si domy čušia. Z nich v jednom iste ustarostená matička moja samotná sedí pri starom stole. Kostnatou rukou podpiera čelo hláskami zryté. Starostí tiene vždy sedia na ňom. Tak som tu vydal od mala svoje. Tranosť už má po otvorení. Mosadzné sponky, hladené hmatom pradedov, ešte matne sa lichnú v prípoznom svete. Posledný nalys, díva sa, díva. Tam naznačené je ťažkou rukou, Pán Búh požehnal nám syna, ktorý až dobré oči slzami skropia, zažrdeli sme. Však stará kniha, čo rozplakala matičku moju, potíši zase, už spieva mekkým, tenuškým hlasom. Ten nedelní se skonáva chvál. A súmrak padá vždy ťažší, hustší v izbietku malú. A pokoj sadne pomaly tíško na sivú hlavu. Matičky. Dovolte mi poďakovať matke za život. Krásnych a múdrych slovách, aké povedal pán Pánti, vlastne patrí len naozaj, čo si zaspievať. A pesnička naša krásna slovenská, ktorú bude samozrejme aj pani Darinka spievať, je skutočne pokladom, ktorý my Slováci máme. Ktokoľvek sem príde, ktokoľvek sleduje tie nádherné kroje, tie nádherné zvyky, tie nádherné piesne, každý je Slovenskom očarom. O tých pesničkách vám pani Darinka veľa porozpráva. Ale ja vám zaspievam na úvod, lebo my sme tu hlavne na to, aby sme vám čo si aj zaspievali. Majster Pánčik mi povedal, aby som aj dáte humorné slovo povedal, ale to ešte nie teraz. Trošku vydržím, bola čo vám aj vtipné porozprávam, však mám s tým bohaté skúsenosti. Počúvali ste nedeľný zábavník Humorikom, ktorý som toľké roky robil, režíroval. Takže aj o tom vám čo si porozprávam, ale na úvod vám zaspievam krásnu slovenskú pieseň Keby som bol vtáčkom. Keby som bol vtáčkom, letel by som za les, pozrieť sa, čo robí.
Ja keď som sa raz pýtala jedného pána farára, že či môžem zaspievať, to bola konkrétne svadobná odobierka, však ľudová v kostole, tak pán farár povedal, áno, ľudovú pieseň, krásnu, áno, proste tak duchovne plnú, naplnenú, ako niektoré piesne ľudové bývajú, môžete hocikedy v kostole zaspievať. Tak mi to tak dobre padlo. A som toho istého názoru. No a tie naše ľudové piesne sú nám ohromne blízke. Skutočne tak, ako hovoril pán Dobrych, aj pán Pánkik, že to je naše duchovné bohatstvo nášho národa, ktoré si veľmi, veľmi vážime. Však, a že je to naše bohatstvo vlastné, ako povedal Hviezdoslav, nepojčal od suseda ho, ni nenakradol, tvojim skvostom pokladom sú. Sám pán Boh zliadom na teba snáď uvážil, skromný, chudobný je, nech má zvláštnou náhradou prelesť harmónie. Však krásne to povedal, aby si tým slovenský národ mal niečo viac. Tak si dám tie krásne melódie, tie krásne piesne a ozaj vzduch splnil, lebo máme ich skutočne krásne piesne. No a teraz, aby som ešte tak si tým začnem spievať, taký pekný úvod vám povedala, to som už toho Hviezdoslava spomínala, zarecitujem vám jeho vyznanie, nádherné vyznanie k slovenskej ľudovej piesne. O, keby ste vedeli, keby ľudia moji, čo tá pieseň znamená, za čo ona stojí. Nie je chleba okruškom, pravda hunkou nie je, človek nezacíti sa ňou, nezaodeje. Predsa keď tak skvílite poľom prenikavé, rozpustíte poletom pieseň pod úbrave, verte, mocne pôsobí to i na prírodu. Skale súcit vynúti ščerý múdnu vodu. O, spievajte piesne konca kraja nenie. Sami vyznali ste už, že je ona potešenie vaše jediné. Sami stvrdzujete to bôž, že spev slovenský je najkrajší v svete. O, spievajte matičky, keď hojdáte deti. Vaša pieseň jasotná, nech im v očkách svieti. A spievajte im, keď ich zabávate v lone. Nech im utkvie váš hlas, jak zvuk zvone. Zahrajte mi tichúčko, ja Thank you.
pán farár v úvode povedal, že máte okrúhle jubileum, však my sme tu vlastne aj kvôli tomu výročiu. Je tak, pán farár? Je. A keď je výročie, voláte však v rodine, keď má nikto nejaké narodeniny alebo volačo, tak keď sa stretnú však dobrí priatelia, známi, rodina, tak si samozrejme posedia, zajedia, si vypijú, tak sme si vypili, pán farár mi nalieva, keď sme sem išli, to je veľmi solidný človek, za to všetkým zimárne je teplo. No. Ale sa aj zasmejú, aj dáte vtipy si povedia čas. No ja mám také zvláštne, no zvláštne, dneska je to také, radi to ľudia majú, také hobby. Ja vám rád imitujem niektorých slovenských hercov. To je taká moja radosť. My tu pána Pántika máme, to je živý herec, konkrétny. Ja nebudem jeho imitovať, Bože chráň. Ale keďže tu starinka je v takom folklórnom ruchu a ja vám napodobním herca, ktorý je veľký folklorista, veľký zberateľ ľudových piesní a pre slovenský folklór, pre slovenský film, televíziu, rozhlas veľmi veľa urobil. Je to národný umelec, takisto ako majster Pántik, národný umelec Karol L. Zachár. A ja vám teraz zarecitujem takú krátku básničku, pani Darinka recitovala, majster Pántik recitoval, tak ja musím recitovať pre Boha, no. Tak vám zarecitujem takú básničku zo známej liricko-epickej skladby nášho popredného štúrovského básnika Andreja Sládkoviča z Detvana. A na úvod vám to sa pokúsim zarecitovať tak, ako by to recitoval majster Zachár. Takže nech sa páči. Matne, a toto dieťa čišíka. Šum blízia, storočný zvuk. A kratkej piesni, to chlapka príka. Viečor tu jeho rozhubová. Pekná jeseň, šumnej materi sa ozýva len s krásnou pieň. Ja pôjdem trošku ďalej. Ako by túto básničku recitoval známy, populárny slovenský herec? Gustav. Eva Gustava, toho nikdy nebudem mať dosť.
Tá vraví, bezo mňa, aj keď ma nájdeš ťažko, ani len nezabaví. A tak poďte ženy predať. No, švagrovi na svadbu. A keď som vyšiel, on som si
namal. Veď ja idem k farárovi do Brestovia. Keď som vám nasadol, to pôjde sa pán farár, nech nezvláši. Keď som vám nasadol na cuk, ten indukčí konduktor, tak vám behal, plieska dverama. A ja mu vravím, kamarát, no a čo ty ma dverma toľko plieskaš, keď ja tam palec držím? Lenže on sa vám hádal, a kým sa hádal, ja som mu tri razy Montgomery a cigaretou prepálil. Majster Bantik mi hovorí, že kedy vraj už zaspievam tú jednu, ja totiž, takto vám poviem, strašne rád spievam talianske piesne, aj operné, aj všelijaké iné. Teraz sme robili prednedávno strašne krásny s pani Darinkou Laščiakovou koncert v Oraviciach, v jej rodnej Orave, kde sme robili koncert takých o nás chrámových a ja operných piesní. Bolo to skutočne nádherné prostredie, takto isto pod holým nebom, príjemní ľudia, príjemná atmosféra. No a spieval som to aj, samozrejme, aj túto pesničku, a keď dovolíte, s pánom profesorom Dušanom Stankovským ju strašne rád spievam, tak ja vám ju zaspievam, veľmi dobre ju poznáte. Stretávali tak, že ja som mu nalial zo svojho a on hovoril, jaj sladké.
A tak potom ja som chodil k nemu so sladkým a on ku mne s kyslým. Ale vždy sme si rozumeli a vždy sme sa vyobjímali, lebo naozaj povedať napríklad tieto verše, veď prišli sme s nimi sem medzi štyri steny a oni hovoria, dajte nás do vás, sme skoro také krásne ako ženy. A stoja skromne v kryštálovej váze, do ktorej sme ich dali, a naše oči blúdia od nich k ženám, nevediac, koho by prv milovali. Žena a kvet, alebo kvet a žena, to je tak jedno, že si nevyberieš, tak veľmi skrývajú ich mená, že keď držíš v ruke jedno, druhé, nevieš, čo v dlane berieš. Žena a kvet, to pre muža je pojem neoddeliteľný, ako v modlitbe sa oboch dotýkajú naše perly. Nie sú tu ženy, dajte kvety sem, bo moje srdce potrebuje krásu. Krásny je život a krásna je zem, keď na nej rastú kvety so ženami a keď slas, ktorá v nich je, stále oplapká, napnúje nám čašu. Jan Posmrek, kvety. Darinka. Nemáme tu vnúka, ale kým príde, Dušanko sa išiel niekde zohriať. Poviem vám jednu takú krásnu legendu, veľmi krásnu. Taká je nádherná, čo sa mi zdá, že je aj pravdivá. Tak takto tá legenda znie, že kedysi veľmi dávno Pán Boh rozdával jednotlivým národom dary, ktoré si prišli poprosiť. Jednotlivé bohatstva. Jeden si pýtal bohatú úrodu, druhý si pýtal silu, tretí víťazstvo a všeličo také, čo by mohlo pomôcť a upevniť národ. Tak Pán Boh tieto dary, ktoré si želali, jednotlivým národom porozdával. No a už potom ti všetko rozdal, jednotlivé delegácie už sa začali rozchádzať, aj on sa už poberal. A ešte sa tak pozrel do diaľky, ale kto to tam ešte ide? Videl, už sa blížili bližšie, keď prišli celkom blízko, tak klobúčiky si dali dolu, takí štyria piati. No a Pán Boh sa ich pýtal, no a vy ste kto? Slováci sme, Pane Bože. Slováci? Joj, Slováčovia. Zase ste prišli neskoro. Vždy chodíte neskoro, len sa motáte a potom na poslednú chvíľu dobiehate. Už takto prísno Pán Boh začal na nich. No kde ste chodili? Veď ja som už všetko rozdal, ja už nemám nič. No potom sa tak trošku, a vy ste si čo prišli poprosiť odo mňa? No a oni už tak pokorne zdvihli hlavu, všetci naraz a skoro naraz povedali. Nič, Pane Bože. My sme ťa len prišli poprosiť, aby si nás mal rád. No, ostalo trošku ticho. A potom Pán Boh povedal, no, tak to ste si veľmi prišli dobre poprosiť. To vás musím pochváliť, dobre ste si prišli poprosiť, ale viete čo? Ja vás predstavím s prázdnou rukou niekde s tým domov. Je tu ešte niečo dostalo, tak ja vám dám. A tak im dal, hovorím, za prvé vám dám krásnu, ľubozvučnú reč. Za druhé, Slováčkovia moji, vám dám krásne melódie a krásne piesne, že vám bude závidieť celý svet. A za tretie, vám dám krásnu krajinu pod Tatrami, vašu vlast. Bude taká krásna, že sa bude podobať raju. Vážte si ju, zveľadujte si ju. Len jedno vás prosím. Sľúbte mi, že budete svorní, že budete jednotní, že si nebudete jeden druhému závidieť a že si budete jeden druhému pomáhať. Slováčkovia,
zaďakovali, slúbili, že ten sľub dodržia a odišli. No, a legenda ďalej hovorí, že vtedy, keď tento sľub, kedykoľvek tento sľub dodržali Slováci, boli šťastní. Ako náhle ho porušili, legenda hovorí, že horko zaplakali. Tak som vám to chcela povedať, neviem, v akom období žijeme teraz, však či ten sľub plníme, alebo ho niekedy aj neplníme však. I to je možné, ale isté je to, že Pán Boh ten sľub, ktorý nám dal, plní. Lebo keby ho neplnil, keby nás nemal rád, už dávno, dávno, kde by Slováci boli bývali však. Ale aj keď neplníme, určite ho prosíme. Však koľkokrát tu z našich kostolov, kostolíkov, stáltičiek zaznieva tá krásna pieseň. Prosíme ťa, ty zavládla medzi nami jednota. Vidíte, prosíme ho o to, alebo žehnaj národ slovenský. Nech nás ruka tvoja vodí, chrán nám zdraví, chlieb a peč. Nádherná pieseň, daj nevlastní, neuškodí, a nebieda, a nieč. Dal by Pán to. Tak som. Prvé zmienky zápisu. 29. august. Deň osláv prvej zmienky zápisu o existencii obce Brestovany. A deň, v ktorom sa odhalí tabula nášmu rodákovi, spisovateľovi Nižňanskému. Oslav sa zúčastňuje veľa ofis. No však hovorí sa Bova, že už neste len ísť. No, no už idú teta Piknová. Príden. No čo prezíráte? Je prišla. Že idete posledná. Prečo mi neveríte? Posledná. Áno. Ja si mu búcham, búcham, zajtú sa tam. Thank you.
Túto slobodu si naši súčasníci vysoko cenia a hodilo sa
nemáhajú. A celkom právo, leže často ju vyhľadávajú nesprávnym spôsobom, ako by sa smelo všetko, čo sa páči, a keď je to zlé, nie z učenia cirkvi a iných, ale od samého prirodzeného zákona. Kým pravda sloboda je vnešeným znakom Božieho obrazu človeku, Boh totiž človeku ponechal možnosť rozhodnúť sa, aby dobrovoľne hľadal svojho stvoriteľa a slobodne sa ho pridružajú dosiahol prvnú a vlastnú dokonalosť. Dôstojnosť človeka si teda vyžaduje, aby konal na základe vedomej a slobodnej. Oh,
Veľká štáda prináša svoje požehnanie a nech nás ustupučenie dielo spási, ktoré nám vša dostanú spripomínuje všetné Krista nášho Pána. Oh.
bratov i sestra, ze Krista našho Pána. Svete oče na budúci týždeň, v pondelok je večer o pol 7. zomrelý František Hrušovský, v útorok je záručná sveta omša, bude pohreb o 14. sveta omša, to bude pohreb. Takisto útorok od 11. hodiny je možnosť spovede detí, začne nový školský rok. Bolo by dobre, každý pristúpil k svetej spovedi. V stredu sveta omša, takisto je večer o pol 7. zomrelý František, bratia rodičia, vo štvrtok večer o pol 7. Piatok máme prvý piatok mesiaci, budem spovedať chorí, ich mená oznámte za Kristi. Svetá omša bude ráno po 7. potom bude vyložená sviatosť oltárna k celodennej poklone a do večernej svetej omše, ktorá bude o pol 7. V sobotu bude sobáč o svetej omše po obede o pol 4. Na budúcu nedelu svetá omša bude ráno o 8. a ďalšia o pol 11. Dnes po obede o 3. bude modlitba litánie. Pochválený bude Ježiš Kristus. Veľmi krátke informácie pre účastníkov z Kvielu, ktorý bude teraz
Thank you.
Vo všetkých kútoch i v strede cmitera pradedovia moji zemou sa stali. Tam čas pradedov hroby so zemou zrovnal, tu volá ku mne kamenný kríž, tu leží v Kristu Pánu vyžňanský ja. Kedo môj poviedky znal krásne i cit písmo vial. Liatva v tom hrozná, fantázii mi osedlal a ja od hruby som navždy odsvával. Pradedovia moji veľa koní mali a veľké kusy žene. Dedo môj vravieval, chlapi boli ako hora, v celom kraji nemali páru, v siedmých dedinách o ňom rozprávali, i mesto znalo ich bohaté vozy a srdcia mali plné. Pri gajdách sa často bavívali, v divej vôli od zemok tancovali od večera do rána a gajdošovi sladky sypali do húka. A šiel som ich za klníkom do cudných rúk a roli ich ustavične ubúdalo. Dedo môj už len dvoje koní mal a roli malé, pracoval tvrdo od svitu do mrku a večerami vnúčatá z drsného sveta do bájok podieval. Smutný býval môj dedo. S ľútosťou šedivom zraku na slávnu minulosť Slovanov si často spomínal, na boje rokov nerúvosti, na krivdy Slovákov a cítil som, že život ho bolí. A keď zomieral, meké boli jeho dlane ako srdce meké.
keď ma posledný raz zohľadkával. Viem, ktorý sa všetok jeho smútok do mňa vlial, i bájky jeho vlastního slúžené, a ja po svete jeho srdce nebudú. Včera, ako kedysi pradedovia moji, svetu som kriatku hrmel v tvár, v ramenách silu obracítil a život zveleboval. Dnes môj dedo žije po mne a smútok jeho celý. Odpuste mi, pradedovia moji, tu zdá sa mi, že v moje telo smrť svoje veky vpíše, že vo mne sa dedov smútok čo chvíľa vo večný hrob ukojí. Slavnostné zhromaždenie. Srdečne vás všetkých vítam na dnešnom milom pre našu obec historickom podujatí, ktorým zanechávame trvalý odkaz ďalším generáciám. Pane vážený prítomný, trvalý odkaz nás, súčasníkov spisovateľa, nášho rodáka, o hlbokej úcte k životnému dielu spisovateľskému nášho rodáka. Osobitne vítam členov rodiny spisovateľa a z nich osobu najzácnejšiu, dcérku spisovateľa pána Jozefa Nižnánskeho, pani Evu Jánošinkovú. Zástupcov ministerstva kultúry Slovenskej republiky, delegáciu, ktorých vedie pán doktor Izakovič. Spolok slovenských spisovateľov delegačne zastupuje medzi nami na dnešnej oslave jeho predseda, spisovateľ Ján Tužinský. Nechcem všetkých hostí vymenovávať, aby som, ako bolo povedané, chráme neurazil, ale dovolím si ešte medzi nami privítať šéf-redaktora Svetej stolice v našej Slovenskej republiky, doktora Arnolda Egona. Medzi nami už veľmi dobre známeho pomaly takého brestovančana, monsignora Faltína. Vítam medzi nami autora umeleckej pamäti hodnosti nášomu spisovateľovi akademického sochára pána Milana Struhárika s manželkou. Berie účasť aj poradca pána prezidenta doktor Jozef Mikloško, ktorého tiež srdečne vítam. Odhalenie pamätnej tabule zapadá do rámca osláv 880. výročia prvej zmienky o našej obce v písomníctve. S úctou si pripomíname dejiny našich predchodcov, ku ktorým sa aj spisovateľ často prihováral vo svojich, najmä poetických dielach a oslovoval ich pradedovia moji. Na záver svojho krátkeho vystúpenia chcem v mene obecného zastupiteľstva, ktoré vyhlásilo zbierku tejto akcie, aspoň čiastočné pokrytie nákladov spojených s vyhotovením tohoto umeleckého diela, úprimne poďakovať. Poďakovať prvorade vám, občanom, ktorí za zložitých podmienok ste prispeli na pokrytie týchto nákladov
sumou viac ako 16 000 korún. Osobitne však chcem poďakovať aj osobám fyzickým a právnickým, ktorí sa tiež podieľajú na tejto zbierke. Sú to v prvom rade podnikatelia z našej obce, ďalej knižné vydavateľstvo Niky Bratislava, spoločnosť Unimex Bratislava, poľnohospodárske družstva Cíber a Zavar, pohostinstvo Brestovany, vedúci inžinier Kašparik, dôstojný pán Stanislav Hrušovský, polovnícke združenie Bažan a obecný úrad Dolné Lomčice, ktorí prispeli vyššou finančnou čiastkou. Úprimne pán Boh zaplať. Teraz prosím predsedu spolku slovenských spisovateľov, spisovateľa pána Jana Tužinského, aby sa ujal slova. Po skončení slávnostného príhovoru poprosím doktora Izakoviča o odhalenie pamätnej tabule. Vážený prítomný, pán starosta mi uľahčil tento úvod tým, že vlastne vymenoval skoro všetkých prítomných, ale mne je osobne srdcemilé za spisovateľa Jana Mihanského to, že ste sa zúčastnili tejto akcie v takomto hojnom počte. Dnešný svet, ktorý žije medzi pýchou rozumu a možno aj pýchou viery, si možno ani nie celkom presne uvedomuje, čo znamená literárne dielo pre konkrétny národ, pre konkrétnu pospolitosť. Vy, tak ako tu stojíte, ste nejakým spôsobom účastní na tom, čo formovalo dielo Jozefa Nižňanského, čo z neho urobilo spisovateľa. Vždy to tak nejako vyjde, že z kruhu najbližších, z kruhu možno najbližších rozprávačov, ktoré snujú svoje príbehy pri domácom kozube alebo krbe, sa zrodí čosi také, ako je fenomén spisovateľa. Táto formulácia prebieha dejinami. Je neiste náhodné, že vznikne v tej alebo v onej oblasti takýto fenomén. Je podmienený čímsi, čo možno nazvať dejina ľudským trvaním, ľudskými príbehmi a ľudskou pamäťou. Jožo Nižmanský vkročil do slovenskej literatúry ako básnik. Ale to, že si uvedomil, že sa treba prihovoriť to najširšej vrstve obyvateľstva, urobilo z neho spisovateľa na slovenský spôsob až grandióznych rozmerov. Treba si uvedomiť, že spisovateľ nie je možno veľký svojim hĺbkou svojho diela, ale je veľký varia aj tým, koľkým ľuďom sa dokáže prihovoriť. V tomto rozmere váš rodák prekročil hranice, aké varí slovenská literatúra nikdy nezabila, a bojím sa toho, že možno ani nezažije. V dnešnom boome lacných amerických brakov, románov, ktoré sem prenikajú z proveniencie vieždy najkultúrnejšej, má dielo Jozefa Nižmanského mimoriadne veľký význam. Len by sme si to mali všetci aj uvedomiť, od vydavateľov, cez kultúrnych pracovníkov, až po distribútorov. Dokázal to, že slovenský autor môže osloviť slovenského čitateľa, že dokáže vypovedať aj zaujímavé o svojich dejinách a treba povedať, že do značnej miery aj pravdivo. Literatúra je fikcia. Literatúru nemožno tvoriť iba zo samotných faktov. Bol obdarený obrovskou fantáziou na dnešné pomery. Dovolím si tvrdiť, že by to bol autor svetových bestsellerov. To, že prekročil územie dnešnej Bratislavy, ako dnes sa často vydávajú knižky len pre okolí a pre kamarátov, je neobyčajný krok, ktorý prekročí tvary je na všetkých nás. Aj na čitateľov, aj na spisovateľov. Jožo Nižmanský totiž urobil do slovenskej literatúry jeden veľký fenomén a totiž vytvoril most medzi čitateľom a medzi spisovateľom. Dúfajme, že ešte takýto fenomén
bude v tejto literatúre, že nadviaže na to, čo Jožo Nišňanský tak požehnanie zasial. Nebudem hovoriť o jeho konkrétnych dielach, pretože tým sa pravdepodobne dotkne doktor Ivan Sulík, ktorého som poprosil o obsažnejší referát, ako je ten môj. Ja vám však ešte znovu ďakujem, že ste si v tento deň spomenuli na tohto spisovateľa, že opäť, ktorá zrejme nie je veľmi bohatá, tak ako dnešné obce nie sú bohaté, dokáže žiť aj duchom, nie iba tým priestorom, ktorý dnes ovládol Senia. Teda ďakujem vám v mene spolku slovenských spisovateľov a v mene spisovateľov. Sme sa pri odhalení pamätnej tabule venovanej zesoliarskom rodákovi, známenu slovenskému spisovateľovi Jozefovi Nišňanskému. Bez veličovania možno povedať, že ho poznal celý národ, že to bol on, kto sa veľkou mierou zaslúžil o to, aby slovenský čitateľ dostal do rúk príťažlivé a najmä obsahovo pôvodné svojim námetom domáce slovenské historické ľudové romány. Čačická pani, dobrodružstva Borisa Beňovského, Cholera, Spišské tajomstvo, Krása Hedviga, Studňa lásky, Mena dvoch mužov, Lásky Zofie Bosniakovej, Právo prvej noci, Bojnické kamenné dukáty, Diamanty Matia Zebeka. To sú knihy, čo sa zatrvalo vpísali do myslí a pamäti niekoľkých generácií slovenských čitateľov, ba v prekladoch prenikli i do zahraničia. Ich miesto, rovnako ako miesto Jozefa Nižňanského, sa stalo v slovenských literárnych dejinách trvalým, nie len vďaka osobitým literárnym kvalitám, ale i z hľadiska historického a kultúrneho. Boli to práve diela brestovianského rodáka, čo zreteľne pomohli nahradiť cudziu prekladanú beletriu, podporujúcu národným kultúrnym tradíciám a udomáciť v slovenskej literatúre populárny typ romanticko-historickej dobrodružnej prózy. Nižňanského romány sa vďaka autorovmu rozprávačskému majstrovstvu, vďaka jeho schopnosti využiť domáce námety a rozprávačskú tradíciu a vďaka spojeniu poznania našej histórie s pútavým dejom, napínavosťou a spádom románových príbehov, stali vizitkou skutku národného spisovateľa, ktorý, ako sa zvykne hovorievať, myslím si, úsilie Jozefa Nišňanského o novú, modernú a obsahovo atraktívnu podobu slovenského populárneho historického románu bolo po celých niekoľko desaťročí úsilím človeka nesmierne pracovitého a zanieteného, úsilím o prekonanie predsudkov, ktoré pramenili z názoru, že podobnú príťažlivú čestbu môže slovenský čitateľ dostať do rúk najskôr vďaka prekladom iných susedných literatúr. A to preto nepreženieme a pri tejto slávnostnej príležitosti povieme, že vo svojom úsilí dať svojmu čitateľovi dobrú, pútavú a príťažlivú lektúru sa Nižňanský môže smelo postaviť do jedného radu vedľa takého Jiráska, Šienkieviča, Jokajho, Divasa, Miksáta, Skotta a iných národných autorov populárnych romantických historických príbehov. A pritom nie len romány, ale aj ich autor zažili roky slávy i zabúdania. Už po roku 1948 sa autorov voľný výklad dejín nestotožňoval so socializujúcim programom vývinu literatúry, pretože údajne idealizoval feudálnu minulosť. To boli časy, keď čítanie Nižňanského románov pre moju generáciu malo príchuť toho si zakázaného. Tento najľudovejší a najznámejší slovenský spisovateľ bol pre kultúrnych politikov iba okrajový, nedialektický, nemarxistický a čo je naozaj smiešný paradox, údajne neľudový. A pritom práve tento skromný a pracovitý muž nechcel nič iné, len zodpovedajúcej a čitateľsky prístupnej podobe a v zaujímavom historickom rámci ponúknuť slovenskému čitateľovi románové príbehy, ktorých dobro, spravodlivosť, vernosť, húževnatosť a láska víťazia nad svetlikaným zlom, príbehy, kde sa zdôrazňuje slovenskosť postáv, deja a prostredia, čím Nižňanský ako autor a človek
prispel veľkou mierou k upevňovaniu národného sebavedomia proti zvyškom tzv. Uhorského sentimentu a uhorského komplexu, najmä ešte v 20., 30., ale dokonca aj 40. rokoch. Napokon za všetky úvahy nehravia čísla. Dodnes je Jozef Nižňanský najčítavejší slovenský spisovateľ. Jeho diela vyšli spolu približne v 90. vydaniach, čo bolo v náklade vyše milióna výtlačkov. To je ako pán predseda Studiensky spomínal, pravdepodobne, alebo škoda, že to pravdepodobne nikto neprekoná. A dnes, v tomto roku, po opätovnom umlčaní, na začiatku veľmi normalizovanej kultúry po roku 1951, keď sa diela Jozefa Nižňanského znova prestali vydávať, zistujeme, že Nižňanského romány znova vychádzajú a že majú naďalej svoje miesto v skladbe čitateľských záujmov. Spomeňme ešte, že už niekoľkokrát vzniklo vinou administratívnych rozhodnutí biele miesto o neprítomných a zakazovaných Nižňanského románov a už niekoľkokrát sa ho podarilo zaplniť znova len nám, známymi a stále čítanými autorami romány. Poznamenalo, že dodnes nemáme spisovateľa autora takéhoto formátu, aký bol Jozef Nižňanský. Jozef Nižňanský zomrel v roku 1975, v dobe, keď mu normalizovaný kultúrny centralizmus nedovolil realizovať nové literárne plány a vydavateľské zmluvy a reedície známych románov. Čas však ukázal, že práve autorovo dielo je nezabudnutelnou pamiatkou na nášho spisovateľa a že už vyše 60 rokov ho oprávnene pokladáme jeho populárne romány za základ pôvodnej slovenskej romanticko-historickej literatúry, za čítanie, ktoré očarilo a uchvátilo už niekoľko generácií slovenských čitateľov. Vďaka týmto zásluhám patrí Jozefovi Nižňanskému ako nášmu národnému spisovateľovi nezabudnutelné miesto v dejinách slovenskej literatúry a kultúry. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem docentovi Ivanovi Sulíkovi za jeho výstižné slova, za jeho úprimné vyznanie sa dielu, životnému dielu Jozefa Nižňanského. My, Brestovančania, sme práve hrdí a verím, že úctu, ktorú prechovávali my, bude prechovávať aj ďalšie a ďalšie generácie. Teraz krátko organizačné pokyny. Po odspievaní klinickej piesne, kto za pravdu horí, utvoríme sprievod a odoberieme sa v Spáskému nádvoriu, kde súčasne si dovolím pozvať všetkých živých hostí, aj členov rodiny Jozefa Nižňanského k vánočnému obedu. Po 14. hodine vystúpi v Machárskom nádvorí folklórna skupina Podpačiniec a bude sa súčasne predávať nejaké knižné vydanie diela Jozefa Nižňanského. Ja to nezabudol stranu.
do programu chce svojim vystúpením prispieť aj dcera nášho rodáka, pani Juro Janošiková. Čo to nakýba? Ja budem podávať, Thank you.
Thank you.
1113, keď sa vykonal písomný súpis majetku benediktínov, ktorí sídlili v Zoborskom kláštore pri Nitre. Písomné svedectvo vošlo do dejín ako Zoborská listina. V tejto listine naša obec je uvedená latinským názvom Villa Bristeme, čo historici označili ako Veľké Brestovanie. Odkedy patrili naše obce, myslím tie malé, veľké Brestovany i Lomčice, do cirkevného majetku, dejiny nezachovali písomné svedectvo. Vieme však s určitosťou, že od roku 1280, teda boli to časy, keď bola Trnava povýšená na mesto, stali sa naše obce majetkom Trnavy. A tak obyvateľstvo našej obce prežívalo spoločný osud s mestom Trnava. Posledný svedok feudálnych majiteľov v našej obce je Brestovianský kaštieľ. V roku 1725 vlastnil našu obec rakúsky gróf Tran von Abesberg. Jeho sídlo bol kaštieľ v Petronele pri Viedni. Cerku Eleonoru vydal za polského grófa Zámojského a takto novomanželom dal postaviť kaštieľ v Brestovanoch. Výstavba, dejiny hovoria, sa uskutočnila v roku 1825-1826, teda v rekordnom čase, skoro ako bola postavená naša fara. Prví majitelia už boli pochovaní na brestovianskom cintoríne. Z ich manželstva pochádzala mimoriadna osobnosť, ktorou bola dcéra Ľudmila, ktorá pri štúdiách vo Viedni
sa často schádzala v spoločnosti s hudobníkom svetového mena Schumannom. Poslední majitelia grófy Bielopolský bývali v kaštieli do roku 1948. Dejiny našej obce, ktoré dokumentujú doklady okresného archívu, svedčia o mnohých utrpeniach, ktoré museli obyvatelia našej obce prežiť. V 16. a 17. storočí niekoľkokrát za sebou vyplienili obec turecké a kurucké vojska. Ďalej plienili našu obec povstalecké vojska, Bočka jeho, Rákociho. Akoby všetkým dovršeným útra v našej obce bol mor, ktorý postihol jak mesto Trnavu, tak aj našu obec. Život v našej obci bol veľmi úzko spätý so životom cirkevným. Brestovianskú farnosť od nepamäti tvorili veľké a malé Brestovany spoločné s obcou Horné Lomčice. Z nich sa dozvedáme, že veľkou osobnosťou bol na brestovianskej fare katolícky kňaz Martin Palšovič. Za jeho pôsobenia roku 1788 bol posvetený terajší katolický kostol. Martin Palšovič bol horlivý národovec. Bol členom Slovenského učeného tovaristva. Takmer 200 rokov náš kostol odolával živom prírodným. V roku 1989 muselo byť vykonané statické zabezpečenie, ktoré za zložitých finančných podmienok zorganizoval terajší náš duchovný otec Marian Červený. V dokladoch z roku 1782 sa dozvedáme o jestovaní už terajšej miestnej farskej školy, ktorá stála už teraz len v troskách pri novom kostole.